Čauko, moje meno je Toxic a ja som môjho ďalšieho videa, no bolo na minulom videu 4 lajky, takže som sa rozhodol, že natočím tu na vám tutoriál, jak si kreknúť Bandicam a plus k tomu, jak si ho nainštalovať, hej. Je to úplne jednoduché, proste pôjdete na stránku toto tu, hej, keď si chcete proste nainštalovať Bandicam, dáte free download, no a nainštalujete si ho, tu kliknete a máte to. A tu máte, tu máte KeyMaker, ktorý vám umožňuje na to, aby ste si krekli Bandicam, vidíte, má to plus 8 lajky, dáte si kodík, neviem, či som ho dal dobre som ho dal dokonca, stiahnete si ho, mám ho už, a na čo mi tu reklama ide. No dobre, proste máte to tu, dáte si ho na plochu, a keď toho otvoríte double klikom, tak nemáte adminské práva. Jediné, čo vy zrobíte, dáte práve tlačítko, spustiť ako správcu, áno, hej, a dáte e-mail takto @gmail.com a dáte registrovať aplikáciu a mám to, vidíte? No proste easy, nič ťažké a máte Bandicam k tomu aj nainštalovaný a vám čo to píšem? Vám presne tu ukážem, jak si to nainštalovať, pretože som vám len to tak prebehol, takže tak. Chápem, prebehol som vám to tak rýchlo, hej, ale chcem to mať čo najkratšie video. Málo reklamy, že? Na čo to inštalujem znova? No proste stiahnete si to, ja už to mám, na čo sa mi to dáva znova? Nevadí. Otvoríte si to, hej, easy otvoriť. Dáte áno. Slovenčina, hej, ďalej, súhlasím, ďalej, nainštalovať a máte Bandicam. A niekedy vám bude vám to ukazovať, že neregistrovaná, ale ona je registrovaná. Ja viem, je to registrované, no proste máte registrované, nemáte nič, hej, máte registrované, vidíte, že mám o programe neregistrované, ale podľa toho to zistíte, že ja tu mám, že tu nemám www toto, hej, keď to tam bude, tak mám neregistrovanú, asi nejak pár videí dozadu už to tam bolo, ale už teraz nebude, hej, takže tak. Tak, z tohto videjka by to bolo všetko máte v popisku, jak stále, tak zatím čau.